Tentokrát sa budeme voziť pohodlne a luxusne. Pýtate sa prečo? No pretože jazdíme na Škode Superb vo výbave Laurina Klement. Pod kapotom klepka najsilnejší naftový 2 liter s výkonom 190 koní, ktorý je spráhnutý s automatickou prevodovkou DSG. K dizajnu bixeónových svetiel snad ani nie je čo dodať. Vyzerajú nádherne a ich svetelná účinnosť v noci je na veľmi vysokej úrovni. Veľmi praktickým pomocníkom je korekcia svetelného lúča pri diaľkových svetlách. Zadná časť konečne dotvára auto ako pekný celok. U Superbov doteraz to bolo tak, že tá zadná časť vyzerala ako prilepená z iného auta. Konštruktorov musím pochváliť za otváranie batožinového priestoru v štýle liftbacku. Je vidieť, že rozmýšľajú simply clever. Kožené sedadlá výbavy Laurina Klement sú veľmi pohodlné a svoj komfort si v nich nájdú ľudia každej postavy. A ako to už býva u Superba zvykom, priestor na zadných sedadlách je naozaj veľkorysý. Aj dvojmetrový človek ako ja sa tu nemá problém pohodlne usadiť a to sa mi vo veľa autách naozaj nestáva. Mám tu samostatné ovládanie klimatizácie, vyhrievané sedačky na zimu a ak by sa mi náhodou zdalo málo miesta, tak si viem aj z tejto pozície posunúť prednú sedačku, takisto aj operadlo, čiže to cestovanie vzadu naozaj na veľmi vysokej úrovni. V interiéri vládne jednoduchosť. Všetko je tam, kde má byť. Jediným výstrelkom aktuálnych trendov je podsvietenie, ktoré ale nie je rušivé a príjemne dotvára atmosféru v aute. Superb nebol nikdy príťažlivejší ako je teraz. Ten športovo-elegantný dizajn exteriéru sa im naozaj podaril a dávam im za neho obrovský palec hore. Na druhej strane aj auto je veľmi šoférsky príjemné. Proste kam ho nasmerujem, tam ide vďaka malým previsom a to je obrovský posun oproti predchádzajúcej generácii Superbu. Pri kľudnej jazde si vás auto doslova hýčka svojim komfortom a uľahčuje jazdu asistentami. Adaptívny tempomat vám zabezpečuje odstup od pred vami idúceho vozidla. Asistent jazdných pruhov vás zase udrží vo vašom jazdnom pruhu, takže auto ide prakticky samo. Keďže tu máme aj parkovacieho asistenta, tak vyskúšame, ako je vyladený. Či nájde, detekuje parkovacie miesto. Našiel. Ešte raz už len zaradíme spiatočku a už si parkuje pekne sám. Ešte dopredu. Parkovanie dokončené. Ako vodič, ktorý nemá problém s parkovaním, by zaparkoval síce rýchlejšie, ale ako pomoc je to fajn. Ako negatívum vnímam dekorácie vo vysokom klavírnom lesku. Vyzerá to pekne a efektne, ale veľmi ťažko sa to udržuje čisté.
A druhá vec, ktorú som zistil, je, že tlačítkom na otváranie batožinového priestoru ho síce otvoríte, ale zatvoriť už s tým istým tlačítkom nejde. Zdá sa mi to nelogické. ...190 koní je na tento typ auta naozaj až. Motor nemá absolútne najmenší problém auto veľmi solidne rozhýbať, ale zároveň nie je nejak extra smedný. Počas testu mám spotrebu 6,2 litra a to sa s autom jazdilo aj mesto, aj mimo mesto. Sem tam sa mu stúpilo na krk, inak sme jazdili normálne. Ja si myslím, že môže byť. No ja už mám nakúpené. A keď budete nakupovať vy auto takejto kategórie, tak určite neobíďte Škodu Super.